Jo, čaute, to je Privail a ja vás vítam u novej série z hry Super Meat Boy. A túto hru som sa rozhodol natočiť už len preto, pretože je jedna z najrageovejších hier a chcem to zobrať zároveň aj ako challenge, že či budem až tak moc rageovať ako 99,9999999% tých hráčov a poďme si to teda rovno zahrať, čo tu idem kecať z prostosti okolo toho. A toto je čo? To je nejaké veľmi pekné intro, hneď masívne, násilné tu na všetko. The Forest. Úplne som to určite zle prečítal, nevadí. Prvý level, takže jak? Shiftom šprintujem, spaceom skáčem. Tak. No. Na to, že je to tutoriál, je to veľmi ťažké, veľmi. No. Aha. Mám vystenie, mám skákať. To je ľahké. Dajte mi niečo ťažšie, more. Shift a space, to dám. Ja som to vedel, že to dám, lebo som král. Ďalej. No tak toto je ešte viacej ľahké, než som si myslel, že môže byť niečo ešte ľahšie a prišiel som na to, že asi nič ľahšie ako toto, čo teraz robím, byť nemôže, pretože ja zvládnem všetko. A toto čo? Toto asi mám vyliesť. Mám ísť hore niekde. Tak toto mi nevyšlo, trošku malý fail. V tej pohode. Easy, veľmi easy. No, tak to je čo? To je portál. Nejaký bonus určite, či? No jasné, bonus, či? Adam, hej. Pekná pesnička k tomu, takže som spokojný. Inak mám čo robiť. Ja neviem, čo mám robiť. Ale... Musím ísť asi s podkom. Ja som vedel, že sa mi niečo nepodarí. Ale to je vedľajšie, lebo ostatné sa mi už podaria určite. Jaj. Viete, ako som... Ja som hovoril, že sa podaria, ale ja som vás chcel iba zmiasť. Ja som vedel, že sa mi nepodaria. Ale... Tak nič, žiadne ale. To kde som sa teleportoval? Chcem zase hrať normálne. No. Ale tunak som už bol. No. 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 Nejaká biela zrazu tá prasiačka. No tunak tu už trošku začína byť ťažšie. Ale teraz už to spravím normálne. Teraz až som chcel povedať, že to spravím normálne. No jasné. No jasné. A toto... To bude asi už trošku ťažšie. Ale kde? Není možné. No. Už som sa zľakol, už som videl, ako sa brúšem o tie sprostosti, že možno. No. Ono to je každú chvíľu ťažšie a ťažšie, takýmto tempom už 20. level neprejdem ani. No jasné, ja som proste skiller, čo vám poviem. To si nikto nedáva tak ako ja. No. Ale no tak dajte mi niečo ťažšie, je to fakt ako toto mi idete dávať takéto easy hry. No fakt, ďalšia easy hra. No, ľahké. It's so easy. No tak fajn, tak toto už asi nebude až také easy. Ja si dávam reštart, ale ja to nedám, dobre. Ono sa to búra a to není dobré, že sa to búra, to by sa nemalo búrať, jaj. Tam zostal stať akože chill, veď ono sa to nezbúralo, ono sa to zbúralo. To by chcelo checkpoint, lebo to
Tu idem každú chvíľu zase od začiatku behať, keď spadnem. Už viem prečo to je rage hra, lebo to je proste úplne hovno. No. Nie, možno. Dobre, tak nie. No. Áno. Áno. Nie. O. Nie, áno. Ježiš, no ja som frajer. Kebyže tam ešte za ňou taká diera, ja tam späť spadnem a už to zľako, že zase idem od znova, to je iba ten replay a toto mám ako prejsť. Ja tam zadu mám nejaký ďalší bonusový level, tak ho pojem... Pojem ho zobrať. Tak, a idem ho zobrať. A čo to dá? Počkať, ale to budem musieť zase oznova tento level. To čo? Ja som ten Slenderman. Čo robí? Ja som nejaká My Little Pony, ale v nejakom čiernom vydaní. To je easy. Aha. Ja som frajer, to keď stlačím viackrát medzerník, ako by som letel, tak to je pohode. Bonfire! No ja som frajer. To ako som spravil, ani neviem, ani sám. To mi nevyšlo. Tak toto tiež mi nevyšlo. Spravím takto, poletím, padnem, dobre. A teraz zase poletím. Áno, dobre. A mám to. Dúfam, že dostanem nejaké... You unlocked. Počkaj, tak ja som si niečo odomkol. Čo som si odomkol? Tak asi som si nič neodomkol. Nevadí. Ako som to predtým dal, tak to nie, že? Hop. A máme to. Idem zase do toho bonusu, nejde. To by už ma stalo draho, kebyže zase idem do toho bonusu. No. Tak, toto... To čo ja nevyskočím normálne na tú stenu, to je... Stopka, teraz preskočím. A teraz by som to mal iba prešprintovať. Jasné. Kto si dáva túto hru tak ako ja? Ešte nikto. Skoro nikto. Hneď prvá prekažka, ja ju hneď úplne miniem. Jo, je to tam. Na tretí pokus. On ju úplne ako ju masívne bije, alebo čo je to vlastne ten typek robí. Má nejaké vystreľovacie tieto. No. Ma nemôže trafiť, to musí mať načasované. Tak. Ty kokso. Povedzte, 12 sekúnd, to je úplne sen. To bude také 3-sekundové video. No, bylo sám. Ježiš, skoro ma to trafilo. Úplne by ma to naporcovalo, úplne mega. Ježiš, ono ma to skoro trafilo. No ja to preskočím, lebo som frajer. Prišiel na spôsob, ako sa skáče hore. Ale na ten prišiel už určite každý, ale tak... Viete, ja musím neskôr prísť na to. Ďalší level, baby. Tak, nie. Tak, nie. To bude asi trošku problém prejsť. Ale kde, aký problém? Ako nič, ako oči som to prešiel. No tak toto možno bude problém. Aha. Tak trošku nevypočítal. Wow. Už som sa videl tam rozklacnutý. Takto nejak som sa videl, no. Ale do tam. Oh! Do you see that skill, bitch? To čo ja robím tu na makere?
musím mať úplne mega načasované. A je to tam. Vyhral som aj ten 20. level. Nie, toto je 20. level. Shit! Jesus, man. Tak nie. Viete, keď pozeráte nejaké videá, ako to niekto toto prechádza, tak tu má jeden level za 10 sekúnd, ja tu mám jeden level za 2 hodiny. No, jo. Teraz by som mal zobrať checkpoint, lebo tu mám zase určite zomrem. Tak, easy. Zase takto nejak. Som sa zľakol, že to nespravím. Ježiš. Tak, to musím načasovať a rýchlo sprint. Jo. Je to tam. Oh yeah, a ideme na boss fight. Napínavé intro. Tebe mama nepovedala, že sa nemôže liať benzín v lese, more. On si zo mňa chce spraviť stejka. On ma naháňa s tým veľkým jeho dildo motorom. No tak toto asi budem prechádzať 2 roky toto. O, aké 2 roky, ja už to mám skoro. Už by tu mohol byť cieľ, fakt. Držím iba ruku na shifte a iba šprinty. Ježiš. Už je za mnou s tým veľkým dildom, tak ma s tým roztrhne. Oh my god. Oh my god. Hľadal som na internete nejaké cheaty, že ako prejsť boss level a tam bolo napísané, že jeden typek to prešiel za 2 minúty, ale ja mu neverím, toto nemohol prejsť za 2 minúty proste. Možno tak 2 minúty bežal od spawnu k cieľu, ale určite to neprešiel za 2 minúty proste na nejaký druhý pokus, alebo ja neviem. Hovadina. Inak toto niekto musí prechádzať minimálne celý život. Jo, ale počkaj, takto ďaleko som ešte Kokso, to je dildozer. Není ani možné toto. Inak za začiatku je to dobre prešprintovať a potom tunak už tak skôr chill. Tak toto nebol chill. Toto bol čistý fail. Áno. Už som ďaleko. Pozor na to. Ježiš. Ježiš. Ja už som ďaleko. A čo idem robiť? Čo teraz? Asi hore. Utekaj hore. Jo. Tam to máš. Jo. Na mňa si prikrátky, ty sráč. Hej. No super, on s ňou zase niekde preč odletel, to znamená, že bude určite aj druhá časť. Všetko tu mŕtve, všetky veveričky, chudence. Toto je živači. Tá poje s nami určite v ďalšej časti a pomstí s nami to všetky jeho. Ježiš. Ako tam úplne. Ja vám ďakujem, že ste si pozreli toto video. Určite sa tešte aj na druhý diel, nezabudnite zanechať like, poprípade komentár a odber je povinný. Takže vidíme sa u ďalšieho videa. Čaute.